Čaute, tu je Pazva, vítam vás pri ďalšom dieli Outlastu. A teraz sme tu na tomto cintoríne. A hovorí sa tu, že tu žijú nejakí banditi. Sú to buď pozemskí, neviem, či ste videli Sám doma 2. A tam boli tiež banditi. A tu sú vraj tiež, ale tak toto je cintorína, je to reálne. A teraz sa trochu mám v sebe spustené do gati, ale dúfam, že to prežijem. Zatiaľ na okolo nič nevidím. Ako môžete vidieť, nič tam nie je. Zatiaľ sú tu len hroby. Idem. Ale nič zatiaľ. Nič. Idem ďalej. Čo tam bolo? Neviem, ideme. Počul si? Neviem, nepočul si. Počujem ako zavíjanie. Je to tam ďalej. Dámy a páni, ja sa fakt tam bojím ísť. Ale tak tam ideme, musíme to skúsiť, keď to natáčame. Nejakí buzeránci, že tam jebú. Takdy. Dámy a páni, ale my ideme. Čo to je? Tam niečo bylo. Niečo tam bylo. Neviem, či ste to videli spoza hrobov. Tam niečo bylo. Tam to uteká. Rýchlo, preč. Zatiaľ tam nič není. Menujem to. Dámy a páni. Ale nič tu nevidím, ale neviem, či ste to videli, či to bolo v zabere. Ale niečo si mi tam preletelo, zase to tam bolo. Cez stromy to nebolo vidno, tam sa niečo hýbe. Vidím tam nejakú kapusňu. Niekto tam čuje hlavu. Ideme tu naokolo, dámy a páni. Ideme naokolo. Bude to lepšie. Ideme naokolo. Tam už ide diaľnica, tam už ide diaľnica, dámy a páni. Nie! Tam niečo prechádza. Niečo tam prechádza. Neviem, či ste to videli, ale bežím ako môžem. Rýchlo preč. Počuješ ty to? Tam niečo sa dají! Počujete to? Tam niečo je. Tam niečo je strčuje hlavu! Čo to je? Čo to je? Jaká postava? Prečo sa to k nám? Shit! Ďalší! Shit! Preč! Niečo má s nohou! Beží to smerom k nám!